aj vy ste priputovali na toto stretnutie z celého Slovenska. V tomto roku vier, ktorý sa u nás spája s jubilejným rokom, ste putovali po stopách svätého Cyrila a Metoda nad Kalváriou. Hej, vy čo ste takí citliví a máte dobré ucho, vy mladí, nad Kalváriou. Počujete, ako to zaznieva? Ktorý by mladé žena, neviem, koľký spôsob.